Ahojte priatelia, áno, práve sa dotočila obľúbence a veľmi sa teším, že sa konečne dostala k točeniu ďalšieho videa. Posledné dni boli trošku ťažšie. Včera som mala menší meltdown materský, lebo včera bol ťažký deň. Natanko veľmi málo spal cez deň a viete si predstaviť asi, ako si to odplakal večer a ja s ním, aby ste si nemysleli, že mamičkovanie je len easy, lebo nie. Ale nechcem vás strašiť. Dobre, dneska už je lepší deň, nový deň. A ja som si natočila video, takže som veľmi šťastná, že som sa trošku mohla činiť. Niektorí z vás ste sa ku mne pridali na môj digitálny detox, ktorý som mala v nedeľu. Bolo to perfektné, budem to robiť častejšie. Odložila som mobil totálne, vôbec som sa ho nechytila. Viete, koľkokrát som sa tak načiahla, že ma tak trhalo, že potrebujem ten telefón mať v ruke, ale som sa ovládla a nechytila som ho do ruky. A bolo to perfektné, bolo to super. Normálne som bola celý deň taká zen. Ani to neviem povedať inak, lebo úplne som bola taká sústredená v momente, moja pozornosť nebola taká rozhodená a budem určite robiť tento digitálny detox častejšie a viaceré z vás sa ku mne pridali, písali ste mi na Instači, takže veľmi som šťastná, písali ste mi, že to bolo super, že niektoré ste to nevydržali úplne celý deň, ale že ste sa snažili a že naozaj ste si uvedomili, že na tej elektronike začíname byť fakt trošku závislí. Tak vás podporujem, budeme to robiť častejšie, že odložíme telefón aspoň na jeden deň za nejaké obdobie, možno jedenkrát do týždňa rozmýšľam, že by to mohlo byť fajn pre mňa. A viete, k čomu som sa dostala? Po prvýkrát od marca, ako bola prvá karanténa, tak som sa nedostala k môjmu vodovkovému maľovaniu. Ale keď bol nedeľný detox a malý zaspal, tak som si mohla maľovať, bolo to nádherné. Myslím, že aj to ma veľmi upokojilo, že som sa venovala takejto umeleckej činnosti. Takže trošku som si povodovkovala, žiadne veľké umenia to neboli. Začala som si len také cvičenie, že som si trénovala také rôzne kvietky. Akože easy. A v sobotu sme si s Maťkom pozreli ešte aj dokumentárny film Life on Our Planet s Davidom Attenborough. David Attenborough. Na 50. pokus som to dala. A bol to skvelý dokumentárny film. Bolo to o životnom prostredí a o tom, že sa musí niečo zmeniť, ak chceme, aby napríklad aj Natko, môj synačik drahý, mal krásnu zem, tak musíme niečo pre to urobiť a niečo zmeniť. Ale nielen náš syn, ale akože aj ďalšie generácie. Maťko sa smeje. Nemám rada, keď sa smeješ na mne, keď sa snažím niečo konštruktívne povedať. To by mal krásnu zem, no na to by mal krásnu zem, to musí trénovať jeden postoj, musí trénovať zem, jiu-jitsu, wrestling a grappling. Tak on tu splieta MMA. Teda bol to jeden z tých dokumentárnych filmov, ktoré aj ponúkajú nejaké riešenie. Ďalšie z mojich Netflix odporúčaní. Mali ešte spí? Čo to ale noveli? Ježkové oči. Sledujte ma. Toto sa musím vložiť, akože vložím normálne klip z mojich storiek, lebo to boli také perly a som si pustila tie storky asi 10 krát. Či čo? Nemôžem, Maťko. Dám ti emoji na miesto tváre, aby nebolo vidno, že si to ty. Maťko, ako to, že ty si vedel, kto je to Norma zo Skrytej vášne? Som hovoril Pavlinke, že však veď. Veď Norma. To je tá, čo mala sestru Chimenu, čo mala sestru Saritu, nie? Potom Pavlinka to našla a ja hovorím, veď so Saritou chodil Franko, s Chimenou chodil Oskar, a s Norbou bol proste Juan. Musený je skandol. Ja som našila. Bueno, y el ganador esta noche... Pasión de Gavilanes. Pasión de Gavilanes. Ja by sa za to, že miluješ Skrytú vášeň. Nie. Pasión de Gavilanes. Ja som nevedela o Skrytej vášni a neukameňujte ma, lebo niektorí z vás mi neverili, že nepoznám Skrytú vášeň, ale fakt mňa to nejako obišlo. Ale neviem ani, ako sme sa k tomu dostali. Jaj, že ste mi písali, že sa podobám na Normu zo Skrytej vášne na tejto fotke. A ja, že kto je Norma? A Maťko, láska, ty nevieš, kto je Norma? A už to začalo. A hodinu a pol... Hodinu určite. Sme mi tu púšťal pesničky zo Skrytej vášne, tancovali sme tu latino a ešte si dokonca aj pustil nejakú epizódu. Našiel na YouTube. Juan.
Dobre, idem ti robiť to kafe. Realita YouTubeovania, krásny svetrík a dole. Pyžamové kate. Ja väčšine v týchto vlogoch len kávu robím. A ešte keď sme tu a som taká naspidovaná, začala som robiť toto. Začala som plánovať varenie. No, dneska nám to nevychádza, lebo som točila. Takže dnes budem variť až večeru. Ale začala som plánovať varenie na týždeň. Ja už som prišla, že ten element, čo mňa vo varení stresuje, je proste to, že ja nemám kreativitu na to varenie. Že ja neviem, čo daný deň mám robiť a som z toho potom frustrovaná, že vlastne ja neviem, čo mám variť a ja si neviem dať dokopy nejak tie ingrediencie. Proste je to celý proces, ale keď si to napíšem takto a naplánujem, že čo ktorý deň budem variť, tak už sa viem na to tak psychicky pripraviť a viem si aj pozrieť, či na to mám všetky ingrediencie a dosť to pomáha vo fungovaní našej domácnosti. Takže možno taký organizačný tip, ak tiež s tým máte problém, v nedeľu večer naplánovať varenie dopredu, perfektná vec. Samozrejme je to pohyblivé v rámci týždňa, nie je to teraz, že musím len to variť, čo tam mám napísané, ale môžem si aj tie dni prehodiť a urobím si nákup na celý týždeň a nechápem, ako je možné, že som to doteraz nerobila, lebo mi to úplne uľahčuje môj život. Fakt. Doslova. Sme v aute, ako ste si možno všimli. Vybrali sme sa v tento nádherný jesenný deň. S výsledkami, s negatívnymi testami si zobrať kávičku a ísť sa niekde pokočíkovať spolu ako rodinka. Ešte kým nie je úplná tma. Takže môj drahý ma berie takto vyvenčiť a... Givenchy. A tak, popozerať sa na niečo pekné. Ja? Nádherné. Volali sme s Maťkou maminou, že v Leviciach je dneska celý deň škaredo. Ale v Bratislave svieti slnko. Tak, je to super. Tento chlapček je už veľkáčik, pozrite sa, má sedačku pre veľkého chlapčeka. Všakže? No teraz sa díva, lebo vidí. Takto hore, predtým bol vo vajíčku, dole nevidel sa z okno, takže teraz ho mama nezaujíma. Áno, zase sme tu, bratislavský Manhattan. Manhattan. Stavajú Európeu 2. Tam bude prvý oficiálny bratislavský mrakodrap, pretože mrakodrap je až vtedy, sa takto môže nazvať, keď je nad 160 metrov. Budeme tu mať prvú takúto budovu, teším sa. Super. Hriadne veľko miesto. A tuto keď pôjdete rovno, tak tuto bude autobusová stanica a bude pod zemou. A bude tam kruhový objazd, ktorý bude tiež pod zemou, takže zaujímavosť. Jaké veci tu budú, jaké veci? Budeme mať kúpele. Áno, to som minule pozerala. Matúš Valo, náš primátor. Vidíte taký update, že čo sa deje v hlavnom meste pre tých, ktorí nie sú z hlavného mesta. A zaujíma vás to. Tak budú sa tu rekonštruovať staré kúpele Grösling. Pekne som to povedala? To veľmi krásne. Ďakujem. Tak poďme. Grösling. A budú to mestské kúpele dostupné verejnosti a bude to tam, že nádherné. Môžem sem poslať obrázky z tej vizualizácie, že ako by to malo vyzerať. A veľmi sa tešíme, že sa rekonštruuje, že sa sadia stromy. A toto mesto je oveľa krajšie, musím povedať, ako keď som sem prišla študovať. Čo je už 7-8 rokov dozadu. Vtedy to tu bolo také škarečie. Ale teraz to už nie je škaredá Bratislava. Už je to pekná Bratislava. Matúš Valo má za cieľ, že počas svojho obdobia vysadí 10 000 stromov. 10 000 stromov? To bude super. Už nejaký, niečo cez 1000 alebo 2000 už vysadil. No a myslím, že sa dá tá iniciatíva aj podporiť. A my sme premýšľali o tom, že by sme si dali, že nejak akože v rámci charitatívnych účelov by sme podporili výsadbu tých stromov, čo by bolo super. Lebo tak teraz za túto situáciu asi na to nie je toľko peňazí, ako bolo pôvodne v pláne. Čiže ak by ste si o tom chceli zistiť viac, môžeme vám dať o tom vedieť tiež. Link pod videom. Ja už normálne budem taká, že vloger mesta Bratislavy. Pomaly. Minule sme o tých hlavičkách rozprávali, teraz o stromoch. To sa dá, čo? Však je to naše mesto. Láska. A my sme v Dubaji. Neskutočné. Neskutočné. V Dubaji. Poďme bližšie. Toľko žiria o pokope, to som jak živ nevidel. Sa prišli, o, to je strašidelné, keď sa nado mnou takto otáča. To je ten najvyšší mrakodrap, čo bude. Aha, vidíš, no my sme dneska akú túr urobili. Pozri sa tam potom. Á, je to strašidelné.
Ňatko, takýto si bol maličký, keď sa to tu ešte iba stávalo. Pekné rúško. Ďakujem. Som nedávno Maťkovi hovorila, že Maťko, no nedávno, v marci, keď začalo toto, že mne stačí jedno, ale za chodu je to také lepšie. Aha, mne stačí jedno rúško, že ja nebudem potrebovať viac ako dve rúška. Teraz už mám plnú skriňu rúšok. Veľmi Starbucks nepijeme, ale sme si dali dneska, že gingerbread latte. A už sú tu aj stromy, aj žiarovky, aj svetielka. Myslíš vianočné? Vianočné, to som nepovedala? Nie. Ahojte priatelia, je tu ďalší deň. Dnes to boli mamičkovské povinnosti od rána, ale teraz sa chystám k Siske, pretože mám nový byt. A ešte som u nej nebola. Má ho už od leta a ja som... Však nedalo sa veľmi, ale teraz by som ju chcela ísť pozrieť, lebo má čas takto cez obed. Tak, veľmi sa teším na stretko a pridá sa asi tam aj Barča, takže úplná pecka. Samozrejme s negatívnymi testami, všetko bezpečne. No, teším sa, že idem za babami. Zlevíča! Čo je, jaké tuto stropy? Ale tá hudba, tá hudba. Ešte aj hudba ti to hrá, ty, tak toto je iný level. Si negatívna na 100%, hej? Dobre. Mám certifikát. A ja, odfotený. Čo ma ešte home office skončí práve. No ja ti vidím nejaké mafiny. Už takto z príhodu. A toto tu máš krásne. Sísko. Jaká ružová, krásna ona. No počkaj, takto príchodnú, páči sa. Ďakujem veľmi pekne. To ste nemuseli. Tak vieš, bude sa hodiť. Silvester je blízko. Tu si môže šéfka do kresla, asi sa. Hej, ale nie, ty si tu šéfka. A ja si sadnem na tam, mám taburet ešte. Taburet, ja si sadnem na stoličku. Síska, však tu sú všetky tie fotky z Instagramu. Tu. Nie? Tu, pozri, takto. V tejto fotke. Tu. Krásne to tu máš. Časti, tu je taká atmosféra úplne, nie? Lebo okna umyté ešte nie sú. Musíme tebe prísť pomáhať. Vezme malého do hojdačky a budeme ti umývať. Môžeme spraviť takú onú službu bratislavskú, nie? Že my tri chodíme umývať okna. Ale akože ja mám zdravé roky, čiže ja si ich nemám to umývať aj sama. Akože aj ja mám iba prísť. Akože narážka, že ja som nemala zdravé, že mne musím akože prísť pomáhať. Ty si platíš okna, moja zlata. Prečo ja mám ísť do kresla? Prečo je z toho toto? Už som ti tam vybavila. Ty si domáca. Dobré ráno. Máme sa? Dnes je vonku takéto hmlisté ráno. Vyzerá to trošku, ako keby bolo namrznuté. Ale neviem, to asi ešte nie. A vlastne, možno aj hej, pri dvoch stupňoch už môže byť, nie? Čo sme nespali v noci, dospali sme ráno. Ja som mala rannú šichtu, lebo Maťko mal skoro každý deň tento týždeň, takže... Dneska sme ho nechali pospať, ja som si šla ľahnuť večer o 9:00, takže som to celkom zvládla. Potom baby s nami v posteli zaspalo ešte o 8:00, takže sme spali do 9:45. Takže super, cítim sa fresh, cítim sa dobre. Ale čo sa týka, inak stále chýba tu ten obraz. Už som dneska vravela Maťkovi, že musí skúpiť tú pásku novú. Čo sa týka... nášho spánku, tak som dala na vaše rady, čo sa týka toho spánkového poradenstva, som sa ozvala a no máme, dostali sme teda nejaký plán, nejaké tipy a budúci týždeň, lebo teraz nás čaká ešte očkovanie s Natankom, takže až budúci týždeň by sme s tým začali. Ten týždeň si myslím, že nebude žiadne video, lebo bude to hardcore. Ak nám to pomôže, tak to bude stáť za tie 3 dni. Nejde o žiadne vyplakávanie, ale je to akože individuálny plán, že tam som musela popísať všetky také špecifika naše, takže asi by vám to ani nepomohlo, kebyže to... A asi to aj nemôžem hovoriť, lebo myslím, že tam je copyright na tom dokumente, takže tak, ozvala som sa, budeme to skúšať. Taká som bola rada, že som včera bola s babami. Bolo ľúto, keď som od nich odchádzala, lebo oni ešte išli ďalej a
Ja už som nemohla, však musela som ísť už domov, tak som bola 2 hodiny preč. Niekedy mi tak dojde, že moje mladícke časy sú už dávno za mnou. Ach, ma chytí občas taká nostalgia. Asi viete, čo myslím, mamičky však, že... Dobre, teraz sa chystám, lebo mi napísala moja Kika, moja kadernička, že má na mňa čas na tú farbu. Niektoré z vás v komentároch mi radili, že Pauli, už si to mala rovno aj zafarbiť. Fúha, to by nedopadlo dobre. Ešte poprosím, nech mi zarovná aj tie moje strihy. Kto nevidel a zmeškal moje strihanie vo vlogu, kúknite si z minula. Takže tak, ocko má teraz 2 dní po sebe daddy duty. Vypiera. Ivaneska. Dneska pokračujeme v Harry Potter maratóne. O 7. U nás v obývačke. Platí. Ja ti tu musím natočiť tieto nové priestory. Aké to tu máš brutálne. Ježiš, to som mala aj poupratovať vieš, lebo akože jednoduché rozhodu. Ale prosím ťa. Takže lúž na 9, priatelia. Čo robíš na ten môj strih? Zle? Dobre? Ale nie, v pohode. To len tak čmajzla. Aha. Nemám ja jednu stranu kratšiu a druhú dlhšiu. Ale vieš čo, myslím, že nie, ono sa to stráti pri tom tvojom. Vieš, že bolí tam vláze. Tak je dobre. Ale už to mala extrémne dlhé, no. Proste už si vyzerala aj mama, ktorá je 5 mesiacov doma. Presne. Ja som si tiež hovorila. By stále padali a také dlhé, to už bolo všade. Dala jednorazové rúško. Nádherné nové priestory má a pozrite sa na to. Nová žena zo mňa je. Vyrovnala aj moje schody, ale povedala, že to nebolo také zlé, takže dobre. A to je fresh pocit, keď máte nové vlasy od kaderníka, nie? Priatelia, tak sme von. Deň sa už chýli ku koncu. Znova to bol taký všeho vlog. Ale verím, že sa vám to teda páčilo. Budem rada za každý like. Odoberajte ma, lebo vlogmas sa už blížia. A ako som vás sľúbila, mám pre vás nachystané naozaj niečo špeciálne. Tak len toľko. Máte sa na čo tešiť. Majte sa krásne a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!